Je to tu opäť. Máme tu jeden špeciálny týždeň v roku, kedy sa venujeme manželstvu a párovým vzťahom. Ako obvykle, aj teraz sme čosi pre vás vymysleli, tak verím, že vás to občerství a posunie vpred. Aby nám spolu dobre bolo. Podcasty o vzťahoch a o všetkom, čo k nim patrí. Krajinou vzťahov vás bude sprevádzať Denisa Zlevská. Keď som videla tému tohtoročnej kampane Národného týždňa manželstva, hneď mi prišla na rozum vitamínová bomba. Samozrejme, neviete, o čom hovorím, že? Sekundičku, objasním. Vždy, keď sme ako deti boli chorí, alebo keď na nás útočila banda baktérií a vírusov, naša mamina rázne zavelila. Dáme si vitamínovú bombu. V momente sa vybrala do špajze a vytiahla všetky možné druhy ovocia i zeleniny. Šikovnosťou jej príznačnou bol do pár minút na stole tanier plný chutných vitamínov. Naordinované dobroty sme mali za úlohy čím skôr spásť a očakávať sľúbené uzdravenie. Tento obraz zdravotnej prevencie i intervencie v jednom si na chvíľku prepožičiam. Pozývam vás konzumovať počas Národného týždňa manželstva i kúsok po ňom vitamínovú bombu pre naše párové vzťahy. Verím, že vám zachutí a bude mať na vaše vzťahy blahodarný ozdravný účinok. Počúvate podcast z krajiny vzťahov s Denisou Zlevskou. Poďme teda po poriadku. Prvým vitamínom, ktorý je pre naše vzťahy nesmierne užitočný, je vitamín A, čo v preklade znamená vitamín autenticita. V našich vzťahoch zabezpečuje možnosť byť tým, kým sme, čo je nesmierne relaxujúce a oslobodzujúce. Bojuje proti chorobe s názvom divadelný vzťah, kedy obaja vplyvom nedostatku vitamínu A hrajú to, čo sa od nich očakáva, alebo si myslia, že sa od nich očakáva. Táto choroba sa prejavuje únavou, smútkom, pocitom samoty, neslobody, dokonca aj pokročilé štádium u niekoho prebúdza agresivitu a hnev, u iného falošné podriadenie, aby dobre bolo, končiace stratou seba samého. Nie je veru vôbec príjemné, ak sa partnerov toto vzťahové ochorenie zmocní, pretože ich od seba vzdiali a naruší vzájomné spojenectvo, ktoré je jadrom zdravého partnerského vzťahu. Ako sa teda chrániť proti chorobe s názvom divadelný vzťah? Vo vzťahu je dôležité neustále dbať na dostatočný príjem vitamínu A. Ten sa nachádza v priamej komunikácii toho, čo si myslíme, po čom túžime, čo nám vadí, čo potrebujeme, čo nám robí radosť i toho, kvôli čomu sme smutní. Skrývanie týchto vecí, hoď v dobrom, lebo nechceme zraniť druhého či seba, totiž spôsobuje narušenie schopnosti nadväzať s tým druhým vzťah na najhlbšej úrovni bez strachu z odmietnutia. Prekurzorom vitamínu A je odvaha odhaliť seba samého, ktorá so sebou síce nesie riziko zraniteľnosti, ale prináša aj príjemné prežívanie prijatia druhým. Často práve strach zo seba odhalenia, podkutý rôznymi nepríjemnými skúsenosťami z minulosti, kedy sme vo vzťahu zažili odmietnutie či zradu, zabraňuje tomu, aby sme prežívali benefity konzumácie vitamínu A, autenticity vo vzťahu. Človek je taký zaujímavý, rozporuplný tvor. Túži po blízkosti, ktorá je pre jeho život až bazálnou životnou potrebou, no zároveň tým, že vníma vlastné nedostatky, inštinktívne pre istotu buduje okolo seba múr izolácie. Život za týmto múrom je síce bezpečnejší, to uznávam, ale v skutočnosti osamelejší. Vtedy totiž prestávame byť autentickí a odrezávame sa tak od života s inými nedokonalými bytostiami, ktoré pre svoj život tak veľmi potrebujeme. Zraniteľnosť je však nevyhnutná preto, aby mohlo dôjsť k vytváraniu vzťahových väzieb. Ako hovorí môj obľúbenec Scott Peck, nedá sa žiť bohatým životom bez ochoty niekedy trpieť, prežívať zúfalstvo, strach, zlosť, úzkosť, zmätok, pochybnosti, odmietnutie, ale aj nesúhlas a podobné náročné momenty vo vzťahu. Počúvate podcast z krajiny vzťahov s Denisou Zlevskou. Pokúšať sa skrývať alebo na druhej strane hrať perfektného či dokonalosť vyžadovať znamená klamať seba i toho druhého. Práve prostredníctvom seba odhalenia a prejavenia zraniteľnosti sa vytvára intimita. Slovo intimita pochádza z latinského intimus, čo znamená najvnútornejší, najhlbší. A o ono vytvorenie a prežívanie intimity v našich zdravých párových vzťahoch vlastne ide.
Ak čosi také ako intimita v našich vzťahoch má byť prítomné, potrebujeme mať medzi sebou vytvorenú klímu psychologického bezpečia. Ide o snahu o porozumenie, načúvanie, akceptovanie, emocionálnu podporu či prijatie. Ako na to si povieme pri predstavovaní ďalšieho vzťahového vitamínu, to bude vitamín B, ktorý sa volá blízkosť. No a také krátke slovko na záver. Doporučené dávkovanie prvého vitamínu A vzťahovej vitamínovej bomby nemá obmedzenie. Odporúča sa len citlivo prinášať seba so všetkými plusmi i mínusmi. Plusy náš vzťah občerstvia, posilnia. Tie mínusy sa prijatím od toho druhého i seba samého môžu rozplynúť, spracovať, zlepšiť. Kým však mínusy šarapatia, kombinujte ich s minerálnymi látkami, ktorými sú odpúšťanie a práca na sebe. Skvelým sekundárnym účinkom vitamínu A je zlepšenie vlastného seba prijatia. Je totiž dokázané, že ak sme prijímaní takí, akí sme, dokážeme lepšie prijať samých seba. Držím nám palce a želám prežívanie benefitov vitamínu A. Ak máte túžbu prijať do vášho vzťahu efektívny multivitamínový doplnok, navštívte náš webový obchodík a objednajte si partnerskú hru Duet. Zostaňte nám verní a započúvajte sa aj do účinkov ďalších vitamínov pre vzťah. Majte sa krásne. Krajinou vzťahov vás prevádzala Denisa Zlevská. Aby Nám spolu dobre bolo.